Čaute. Dneska som pri novom videu, akurát ideme na raňajky a ja som sa obliekla do piaty. Čiže ideme a robíme futbal je? Futbal. Normálne ľudia tam sedia a futbal je. A akože teraz my ideme na raňajky. Ja robím pre ľudí, čo sú dole a idú na raňajky. Je 9:30, viem, že je to čudné. Je 9:30 a proste ja som v pyžame. Všetci ostatní sú takže sme privolali výťah, že tu výťah. Tak ako to čuje? Možno zase nájde taký čas. Pecik, dobrá. Toto sme mali dať. Výťah to už není. Zase prišlo nový. A ideme ďalej. A tak letíš 22 kg, 22,50. Takže na slovenský čas je to 21,50. Ideme na TVS-ko o 11:30. Ja rozmýšľam, ideme do hotelu, či ideme domov? Domov? A tie už o 12:00 hotel. Keď vám to ešte úplne. Však jej treba do školy. Tak keď ma budeme minať, vieš, dám si pol hodinky a ideme dál. Niečo. Mali ísť na veľkú malče, do ráno zobrať krabice a ísť domov. Jak? Ja toto červené je lava a tam je veľké červené, že vám sa to možno ísť ďalej. Sa bojím. Že vás to mať vyhodia, alebo čo? Dobre, ideme ďalej. A ja čo robíš? My zaberáš miesto? Ideme ďalej, pomoc. Koľko ľudí tu je, mamka? Help me. Tak každý spí dole. Taká reakcia. Dnešné neberám. Kokičky. Koľko mi kokičky stačí? Aj kubičky mi stačí. Môžem si dať hot milk. Dolejeme. Prosím, do zimná štěpa. To nemyslíš vážně? Že tam je hodně loga, to je zimné. Tady se na mě pozraje jak na trubku. Takže... To teraz širné. Včera to majú až sex. Sú koláči. Švédsko stojí tam. Musím nabrať čeští. Tak si oberám šišku. Musím na tanier. Šišku. A ešte. Tento má pinok nádherný. A jednu touto. Bo ja by som to nedržala. Mám všetko modré. Ja, no, teraz je dole. Teraz tam. To zastupne. Toto sú moje raňajky dnešné. Môžem to posledný deň, tak aspoň toto točím. A najhoršie slovo, ktoré môže použiť youtuber, je točím.
Oh my god, tu je riema. Košičky na jedine. Tam tu. Teraz si našťavíme medík. Ja som položila. Rakačku. Takže moja ranná duša má nejaký hotový tu ešte. Tam. Čo? Ku vám dvom. Mamke? Nie odpovedať, že ku mamke? Tak Čo? mamky a babky tu vedľa mňa. Babky. Takže toto sú reakcie ľudí, ktorí ma vidia. Totálne, že tu